chuť a vítejte u nového videa. Dneska ideme hrať toto obíčko v Robloxe. Takže 1, 2, easy. OK. Teraz toto. Jupi, hop, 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 hop. Počkaj. Skip to end. Lebo ja mám Robuxy. Ne, mám iba 106 Robuxov, mal som 800, ale nebudem si to míňať. Či tu je? Tu. Jeden, 2, 3, 4, easy. Skočím. Toto. Bože, toto je easy. Čo je za parkour? Co to je za običku? Ne, toto neznášam. No jasné. Skúsim toto. Yes! Kamo, tak to iba žlté. Easy. A toto? Koľko stojí toto Robuxu? Ne. To sú také drahé ceny. No tak majiteľ na tom zarába. Toto je easy akože toto obíčko. Som ani nekrát nezobral. Spanka. Aha. Joj. To je ľahké celkom obíčko. Ale podľa mňa za chvíľu to pretvoríme. OK. Hop. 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 Easy. Easy. Kámo, ja som v običku profík. Easy? Easy? Easy. Ongr. Čo to je za šukačku? Tak kto stával? Môže toto vyhrať. Aha. Boha! Dobre. Easy. Easy. To je easyčko, jak rýč. Ne, bože to... Slovak. Kámo, toto čo je? Za to by som nedal, nikdy by som mal 10 000 Robuxov. Preboha, ja odpadnem, to koľko je Robuxov. Za to by ste ani vy určite nedali. Tak by som mal možno 10 000, tak neviem. By som si v Brockhamne pokúpil veľa vecí, ale kde to tu zase? To. A teraz... Tento. A teraz toto. Mám to. Grr. Kapibara. Ježe, už je to neviditeľné. Kamo, ale to je... What the fuck? Vy ste... Ona chodila! Veď ona chodila! Nechápem. Aha, bože, ja som taký dejko, že som išla naopak. Diela. No. Ha!
cheater. Čistý cheater. Čo máme tu povedať? Cheater. Easy? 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 To je easy. Mám 31. Počkaj, 51 či 31? 51%. Hra? Čo? Kámo, chillujem. Máš sama vyniesť. Dobre. Ľub, hoď. Nubák! To bolo dobré. Easy? Easy. To ani nepájdem, to si to dovidím. Kamo, toto je akože tak snadné. Čem na konci? A nie, kde je koniec, tak je to. Ale tie obička sú väčšinou dlhé a také dosť hard, ale to neviem hard. Ja som hádam mať 10 običok dokončil. Hopa! Easy! Čo toto je? A myslím, že toto som aj s kamošom robil túto običku, nie to bolo inšie. Ale ani jedného chlapca som tu nestretol. Sú samé dievčatá. Asi je to pre dievčatá obička, nevyzerá to tak. A tak niekedy je to rúžové, niekedy žlté, niekedy... Rúžová pre dievčatá, ale žltá není. 71. Je škoda, že som nedal v tejto hre šprintovať. Teraz hrám toto običko. A koľko som zobral? 3 krát. Neviem, 2. Ne! Ja mám ísť zase naopak. Joj, ne, ja som to! Ja som to skoro bil. Skok! Jo! Tesnotka! Ne, to sa potom nepropadáva, ne, to je zlý pocit. To je zlý pocit, help, help, help. Ne, už je to... Easy, easy. Už je to také easy, že... Joj. No tak... Hurrej. Znovu pokiesol. Tak by to aspoň dali niečo na značenie, ale... Okay. A už vidím koniec, to si niečo zatočíš. Možno to je o Robuxy. Rád by som ešte, ak sú Robuxy. Rád. Skúsme to zapnúť. Ale zapneme si autojump. Autojump radšej nie. Tak mohol som si zapnúť autojump, ale to je ťažšie. Autojumpom. Aspoň pre mňa je to ťažšie. Delaj. To je easy. Hop, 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 hop. OK. Ger. OK. Easy. Ne. Ja, že to červené iba na nejakú debilinu. Skočím.
Easy już. Ne, ja som taký debil, že som debil jak ryť. Bež tam, bež. Teraz výško. Hop! Ja som tam skočila. Som na druhej strane. Ja som taký debil. Píšte do komentárov, keď budem mať vôbec odomknuté, že som noob. A zase naopak. Ne! Ne! Ne, kamo! Mám ísť vlastne na túto stranu. Ja som debil. Ne! Ja som debil. Hop. Veď som tam! Skočil som tam, alebo nie? Radšej si vyberiem túto cestu. Ogar. Ne. Preboha. Bože ľudia. Hop. Yes. Easy. Easy. 4. Chance. Dobre, čo to bude? Čo to bude? Ne, som skoro jackpot. Ani nechcem. Toto. Hej. Ahojte. Čus.